Ja si naozaj užívam tú pohodu, máme kopu času. O to viac sa teším, že mám rád vodu a lode a proste, že ideme na loďke. Je to pekné vidieť ten Petrov trošku z inej tej stránky, lebo je to fakt veľmi nádherné mesto a je tu strašne veľa vecí, čo sa dá popozerať. Pre mňa je veľmi pomalá, ja mám radšej také rýchlejšie, ale keďže je to taká výletná a na tie pamiatky a na to mesto, aby sme si pozreli, tak musím prijať aj tú pomalú jazdu. Naposledy som bol s Tomášom Jurčom na Bahamách a sme boli na skútroch, takže trošku sme sa vyšantili. Ja som človek, ktorý sa nechcem sa ponáhľať, aj nemám rád nejaký stres, rýchlosť, akože tak naozaj si človek musí to užiť na tej vode, tam samozrejme niekedy si človek aj vychutná rýchlosť, ale naozaj na vode treba byť kľudný a mať pohodu. Plavba po neve bola pre všetkých príjemným vpestrením. Kapitán reprezentácie by ešte rád spoznal viac pamiatok vyše 5 miliónového Petrohradu. Je to veľmi pekné, ako viem, že sú tu nejaké múzea, ermitáž a proste je tu veľa vecí, čo sa dá pozrieť a neviem, či aj 2-3 týždne stačí na to, aby sa to všetko pooberali, ale veľmi rád by som chcel ísť do tej ermitáže a potom do múzea ľudských anomálií a múzeum vodky. Z 2 voľných dní mal štvrtok slúžiť na odreagovanie sa od hokeja. Je to pre mňa príjemné taký oddych a hlavne taký relax, čerstvý vzduch, a vypnúť trošku od hokeja a spoznať toto pekné mesto. Tak verím, že nám to nejak pomôže, a proste aby sme zabudli to, čo bolo a ideme dopredu. A musíme makať za seba, za celé mužstvo a aj za Slovensko. Budem rád, keď si každý trošku od toho oddychne a zajtra vlastne nás čaká zase ďalšia robota.